Vlastne sa robí táto zbierka, takže to môžete prispieť pre deti detskej nemocnice na dofinancovanie tohto prístroja. Nech sa páči, tu sú dievčatá, ktoré robia túto zbierku. Tí, ktorí nemáte finančné prostriedky, môžete si zobrať číslo účtu a poukázať finančné prostriedky na účet, ktoré vám dievčatá povedia. Ďakujem veľmi pekne, prajem, aby sa to všetko podarilo, aby ozaj tie detičky s plúcnymi chorobami a strašníkami to mali uľahčené práve týmto prístrojom. Ďakujem pekne. Takže priatelia, ktorí sedíte na tribúne alebo počujete ma, ste v okolí, predstavujem vám dve pani doktorky, ktoré robia zbierku na dofinancovanie prístroja pre deti ochorené plúcnymi chorobami, prístroja, ktorý už majú k dispozícii, nie je ešte dofinancovaný a preto občianske združenie Melónka robí zbierku na dofinancovanie tohto prístroja pre detskú nemocnicu.